počuť veľký krik. Niekto, kto tu nikdy nežil, ďalší otáznik. Sa nachádzame v kultúrnom dome v Bernolákove, kde práve skončila Fíha Tralala, vynikajúca show pre deti. Účasť tu bola hojná, ale nič sa ešte stále nekončí, pretože čoskoro budú deti hľadať vajíčka priamo pred Bernolákovským kultúrnym domom. A samozrejme, program sa síce skončil, avšak pre ľudí, ktorí majú záujem nakúpiť si rôzne darčeky, rôzne predmety, sa tu nachádzajú krásne veci, tak ktoré by sme sa mohli spolu s vami pozrieť. Práve sa nachádzame, ako som povedal, v Bernolákovskom dome, tu na jarmoku, a mám vedľa seba jednu predajkyňu, ktorá tu ponúka tovar pre ľudí, tak mohla by nám predstaviť nejaké kusy, ktoré tu majú. Vyrábam potravné veci, že najmä z odvábu šatky, bytové doplnky a šité, takisto dekorácie, rôzne textil. Hovoríte, že ľudí to zaujíma, áno? Myslím si, že celkom áno, je to také vďačné, milé, keď si môžu spestriť domácnosť, takže určite áno. Od 12. sme sa stretávali, rozložili a od 1. začali pomaly chodiť ľudia. Bola dneska hojná účasť? Myslím si, že celkom dobré. A koľkátý rok ste sem prišli? Teraz je druhý ročník, keď si dobre pamätám. Možno, že ako, čo je trh, no vtedy bývali len hľadaní vajíčka v pohode. No a máte tu aj niekde svoje dieťaťa? Nie, ešte nemám svoje. Nemáte svoje dieťaťa a prídete sa s ním pozrieť? Určite áno. Určite áno. Áno, je to milá akcia, je dobre, keď môžu rodičia sa niekde takto stretnúť s deťmi určite. Ďakujem vám veľmi. A ja ďakujem. Uciekaj, ajajaj, ajajaj, radšej rýchlo uciekaj, ajajaj, ajajaj, radšej rýchlo uciekaj, ajajaj. Od tradičných výrobkov sme sa presunuli k ďalšiemu stolu, kde sme našli ďalšiu predajkyňu, ktorá s nami bola ochotná sa rozprávať. Keďže sa nachádzame na veľkonočnom jarmoku, čo by ste nám vedeli, keď príchute koláčikov, čo všetko tu vlastne máte? Tak, ponúkam domáce výrobky, domáce muffinky. Väčšinou sú také, ktoré deti majú najradšej. Čokoládové, mrkvovo-jablčkové, vanilkové, potom piškotové guličky, ktoré sú dosť obľúbené, keďže mám svoje deti. A taktiež farebne ozdobené s kukličkami a Veľké noci patria všetky tieto výrobky. Vidíme, že sem prišlo vaše dieťa. Aké z týchto koláčikov, respektíve muffinov majú vaše deti najradšej? Moje deti všetky, ale najviac idú čokoládové. Samozrejme čokoládové mám najradšej aj ja. A toto všetko sama pečiete? Áno, sama. Takže musíte byť vynikajúca pekárka. No, áno. Koľkýkrát sa zúčastňujete tohto jarmoku? Tohto prvýkrát, ale iných akcií som si vyšla viacejkrát už. Takže hovoríte, že v Bernolákove je dosledok príležitosti. Ale áno, hej. A ako sa vám páčila táto akcia dnešná? Super, veľa detí, počasie vyšlo, takže som spokojná. Budete spolu s deťmi hľadať aj teraz naše vajíčka? No, už dohľadali, takže už asi nie. Dohľadali. Našli veľa? Ale asi áno. No, ale hej. To je krásne, veľmi pekne vám ďakujem. A ja ďakujem. Môžem vás sem s kamerou pozrieť, čo všetko tu ponúkate. Ponúkame koláčiky, ktoré nám urobili mamičky, deti z materskej školy a je to potom ako na výťažok ide opäť naspäť deťom materskej školy. Opäť naspäť deťom, to je krásne. A tieto chlebíky? Tieto chlebíky takisto mamičky nám zabezpečili. Vidíme, že sa z nich dosť popredalo. Áno, no tak treba skúsiť hlavne tie vajíčkové, tie sú také fajn pikantné. Fajn pikantné a to aj deti si dávajú? Preto na to upozorňujem. A už akcia. Veľmi. My na Fíha Tralala každý deň v materskej škole stretneme. Takže ako to decka tak poznajú, že sa veľmi. Ja som spokojná. Ja veľmi. Ja tu všetky deti, ja som riaditeľka tejto materskej školy, takže ja to tu vidím, to sú všetko deti od nás. Práve v týchto priestoroch sa nachádza tvorivá dielňa, kde budú deti vyrábať rôzne dekoračné predmety na Veľkú noc pre svoje mamičky, pre svojich rodičov a budú sa tu kultúrne vyžívať. U nás si budú môcť rodičia odložiť svoje deti a nechajú ich tvoriť. Uvidíme, ako kreatívne sú.
som sa vás veľmi rád opýtal, ako sa vám páčila táto akcia dnešná? Veľmi dobre to bolo, sa mi to veľmi páčilo. Tá hlavná aktérka, tá slečná, Fíha, tá veľmi pekne spievala, aj všetko ovládala maximálne. Áno, a koľko našlo vaše dieťa alebo vnúčik vajíčok? Ani jedno, ale vnútri sme si spravili vajíčka. Vnútri ste si spravili vajíčka, aj ste ochutnali nejaké dobroty? Áno, pravda, že. Nalia, dobre bolo? Dobre bolo, veľmi dobre. Dobre bolo. Dobrý deň, rád by som sa vás opýtal, ako sa vám páčila dnešná akcia? Jaj, no bolo to fantastické. Ako my sme prvýkrát zažili niečo také, že tam bol kvázi spojený ako taký malý trh s niečím takým ako vystúpenie pre deti. My sme väčšinou boli s našimi ratolescami iba na vystúpeniach, čisto vystúpeniach, ale bolo to fajn, že to bolo tak spojené s tým predajom rôznych vecí a presne a zároveň sme mohli prispieť na niečo dobré. Áno, takže ste si aj pokúpili niečo, áno? No tak pokúpili, no vidíte, že takéto, neviem ako to môžem nazvať, ale také veselé veci pre naše deti. Ktoré budú mať na pamiatku na tomto jarmoku. Ale tak zároveň sme radi, že sme mohli pomôcť. Videli sme tam mamičky, ktoré tam pripravili nejaké dobroty a keď zakúpením tých dobrov sme mohli prispieť priamo tej škôlke, čo je fajn. Čo ja osobne som z Bratislavy s rodinou a my sme sa s ničím takým nestretli. Sem do Bernolákova sme prišli v podstate prvýkrát na základe hlavne tej spevackej hviezdy pre nás a pre naše deti Fíha Tralala, áno. A bolo to výborné. Ja by som to doporučil každému jednému, kto takto bude vystupovať a keď to bude spojené s detičkami a budú tam rodiny, nech takto urobia taký trh alebo predaj niečoho a keď môžeme prispieť aj na dobrú vec, tak to bude výborné. To bude fantastické pre všetkých, myslím. Lebo aj tuto to trošku zahojí a ešte aj niekde inde to možno poteší. Ako sa vám páčila dnešná akcia v Kultúrnom dome? Výborne sa nám páčila, len trošku sme boli sklamaní z tých vajíčok, že povedalo sa, že za 15 minút otvoria a hneď sa otvorilo a vlastne keď sme prišli za 15 minút všetko vyzbierané. Ináč super akcia, tešili sme sa na Fíhu, deťom sa páčilo. Boli ste tu od začiatku? Prišli sme, na 3? Tak takmer, no. Aj ste si niečo kúpili? Áno. Pretože na jarmoku bolo plno vecí, ktoré vyrábali mamičky. Vyrobili čokoládové vajíčka, aj zákusky, aj sme si vyrobili nejaké vajíčka. Áno, a ako sa vám páčilo? No, mne sa páčilo veľmi. Veľmi? Perfektná akcia. Takže budete chodiť na takéto akcie v Bernolákove častejšie? No áno. Sme z Osenca, máme to blízko, tak určite áno. Dobre, tešíme sa. Ďakujem veľmi pekne. Pekný deň, dovidenia. Boli ste na takejto akcii prvýkrát? Chodíme pravidelne, keď sa niečo tu v Bernolákove deje, tak vždy prídeme. A ako hodnotíte účasť? Myslím, že fajn, že veľa ľudí prišlo. Možno počasie odradilo veľa ľudí, ale že by bolo možno viac, ale myslím si, že účasť bola dobrá. A koľko našiel vás synáčik vajíčok? Už sa hľadali? Už sa hľadali? Áno, tak to sme potom zmeškali tiež, nič. Ďakujem vám veľmi pekne. Prajem pekný deň. Aj vám. Dovidenia. Ahojte. Ako sa vám páčila akcia? Dobre. Páčila sa vám aj Fíha Tralala? Áno. Hovoríte tak pekne zborovo, ste kamarátky? Áno. A všetky ste spolu hľadali vajíčka. Ktorá našla najviac? Ja. Áno. Áno. A vy ste prvýkrát na takejto akcii v Bernolákove? Nie. Nie, ste tu spolu s rodičmi, či ste sem prišli same? Sami. Vy ste skoro ako sestry. Ktoré z vás sú sestry? Nikto. Žiadna. A prečo hovoríte, respektíve vždycky viete odpovedať tak naraz? Neviem. Poznáte sa od narodenia? Nie. Skoro Daňcov. Tak to je super. Som veľmi rád, že som vás stretol a Ďakujem. ďakujem vám veľmi pekne. Pekný deň. Dovidenia. O tejto udalosti, ktorá sa konala v Kultúrnom dome. Pekné pre deti. Pekné pre deti? Áno, Páčilo sa aj treba vám? viacej také robiť. Ja som tu s vnúkom, Áno. ktorý ročný, my sme od Častej. Od častej? No, od Častej. Kde sa to nachádza? No, to je za modru. A to ste sem prišli kvôli tejto akcii? Čo? Aj kvôli tebe. Lebo mali, aby mal nejaké potešenie. No ale Mám vnúčika, tak... našli ste si to aj vy niečo, čo vás pobavilo? Áno, pravda. Program sa páčil? Áno, pravda. Aj na jarmochu ste si niečo kúpili? Áno, kúpili koláčiky. Koláčiky? Dobre, pekné, no, pre deti, tak to má byť. A vy pani? Ako sa vám páčilo? Tak páčilo sa mi to. Mohli by to organizovať v každom meste, obci. To pekné. A vy ste z Bernolákova? Či ste... Nie, ja som až z Nitry. Až z Nitry. Ako sa páčilo? Super.
Super. Je veľmi dobré pre deti. Veľmi dobre pre deti. Našli ste si aj vy niečo, čo sa vám páčilo? Kúpili sme tiež vajíčka. A kupovali ľudia koláčiky? Kupovali. Kupovali a na akom si najviac pochutnávali? Na veterníku. Na veterníku, taká klasika. Ďakujem vám veľmi pekne.